Spoločnosť Ada Waste. Sme na trhu už viac ako 10 rokov. Venujeme sa výkupu a spracovaniu druhotného odpadu. Ada Waste vznikla ako rodinná spoločnosť už v roku 2001, kedy Michal Adamča starší so svojím bratom založili firmu Miraba. Prelomovým rokom pre spoločnosť bol rok 2004, kedy Michal Adamča starší odkúpil majetkový podiel v spoločnosti od svojho brata a začal vytvárať skutočne rodinnú firmu so všetkým, čo k tomu patrí. Začiatky boli náročné a firma Miraba, dnes Ada Waste, si prežila mnohé krízové a ťažké obdobia. Ale snáď najdôležitejším faktom pre jej úspešné napredovanie bolo, že všetci zainteresovaní ťahali za jeden povraz. Postupne vo firme pribudli 3 synovia a manželka, ktorá sa vo firme stará hlavne o príjemnú atmosféru a gastronómiu. Michal Adamča starší zastáva post generálneho riaditeľa, spolumajiteľa a je jedným zo zakladateľov firmy. A ako poznamenáva, v roku 2005 sa mu podarilo odovzdať opraty riadenia firmy všetkým 3 synom, ktorí sa v roku 2008 stali spolumajiteľmi. Rád priznáva, že je to krásny pocit a je si istý, že dokážu viesť firmu aj bez jeho prítomnosti. Za 10 rokov existencie firmy Ada Waste nezmenila predmet činnosti podnikania. Stále sa zaoberá výkupom a spracovaním druhotných surovín. Spočiatku bolo sídlo Ada Waste v Galante. Od roku 2011 sídlia už vo vlastnom firemnom modrom dome v Šintave. Ada Waste disponuje potrebnými spracovateľskými strojmi na spracovanie železa, na spracovanie papiera, polyetylénových fólií a taktiež kvalitným vozovým parkom, ktorý je vybavený špeciálnou nakladacou technikou na zvoz všetkých spomínaných druhov odpadu. Odpady sú vážené metrologicky overenými elektronickými váhami, na ktorých sa dajú odvážiť celé súpravy. V súčasnosti Ada Waste spracováva 4000 tón odpadu mesačne a 95% spracovaného odpadu vyváža do zahraničia, vďaka čomu sa môžu právom považovať za lídra na trhu v oblasti nákupu a predaja druhotných surovín na celom západnom Slovensku. Nájdete ich denne v prevádzkach v Šintave, Galante i v Seredi. Dovoľte, aby sme vám predstavili jednotlivých kľúčových ľudí spoločnosti. Michal Adamča mladší sa osvedčil v podnikaní ako schopný obchodný riaditeľ. Začal pracovať pod dohľadom svojho otca už počas štúdia. Do práce priniesol mladícku energiu, elán a dravosť, ktoré vhodne sklbil so zabehnutými obchodnými praktikami spoločnosti. V roku 2005 začal viesť firmu k inému štýlu podnikania. Ako samouk počúval a hodnotil názory obchodných partnerov, ale aj konkurencie, zvažoval, učil sa obchodu. Posunul aktivity Ada Waste aj za hranice Slovenska. Začal priamo komunikovať so zahraničnými partnermi. Výsledkom tohto snaženia boli a sú partneri v Taliansku i v Slovinsku. Jeho snom bolo expandovať, presvedčiť zahraničných partnerov, že spolupráca s Ada Waste bude výhodná a spoľahlivá. Michal postupne so svojimi bratmi a rodičmi firmu rozvíjali a rástol aj počet zamestnancov. Na začiatku Ada Waste zamestnávala 7 pracovníkov, dnes po 10 rokoch je ich už 32. Ekonomickým riaditeľom a spolumajiteľom Ada Waste je Norbert Adamča. Vo firme začínal v roku 2005 ako vedúci prevádzky v Galante. V súčasnej funkcii pracuje približne rok a má na starosti financie a celú ekonomickú agendu. Spoločné podnikanie s bratmi a rodičmi všetkých naučilo disciplíne. Pozitívne vníma, že každý zo spolumajiteľov má svoj úsek, za ktorý je zodpovedný a iba spoločnými silami môžu úspešne napredovať. Technickým riaditeľom a spolumajiteľom spoločnosti je Marek Adamča, ktorý vo firme prešiel prakticky všetkými pozíciami. Začínal v roku 2005, bol vedúcim prevádzky v Šintave a pracoval aj ako robotník. Vie pracovať aj na ťažkých mechanizmoch, v prípade potreby zaskočí aj za zamestnancov firmy. V súčasnosti zastáva post technického riaditeľa a je zodpovedný za technické vybavenie firmy a za mechanizmy na spracovanie odpadu. Veronika Adamčová je spolumajiteľka firmy a venuje sa najmä gastronómii. Vždy chcela, aby deti boli čo najbližšie k nej a k jej manželovi. Na začiatku každého pracovného dňa pripravuje spoločné raňajky, kde môžu jednotliví členovia manažmentu rozobrať najhorúcejšie problémy, potom nasleduje porada a riešenie týchto problémov. Pracovný deň pani Adamčovej potom pokračuje gastronomickou ponukou aj obchodným partnerom na rokovaniach.
Jej filozofiou je, že s prázdnym žalúdkom sa rokuje ťažko. Synovia, manžel, ako aj obchodní partneri si vždy radi pochutia nielen na vychýrených koláčikoch, ale aj na ďalších dobrotách pani Adamčovej. Skutočne špičkové nastavenie Adaways na trhu sa ukázalo v najťažšom období nastupujúcej ekonomickej krízy v roku 2008. Manažment spoločnosti prijal rýchle a správne rozhodnutia a nedal sa odradiť negatívnymi dopadmi krízy. Aj počas roku 2008 Adaways rástla a v tomto duchu prijali slogan Rastieme spolu s vami. A takto vyzerá realita dnes. Ak v biznise plnia záväzky obe strany, môže byť spolupráca medzi partnermi dlhé roky korektná a môže odolať aj krízovej situácii. Adaways. Rastieme spolu s vami.